Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Skloňme sa slovami Martina Rázusa a pomodlíme sa takto. Bože, času na rozhraní, zahoj slovom žitie rany. Zotri slzy, pozdvihni hruď, daj u sebe odpočínuť. Ťažká je púť, sil je treba, popraj nám ich Otče z neba. Zakončiť vo chvíli malej, mene tvojom kráčať ďalej. Amen. Bratia a sestry, zamyslíme sa nad Slovom Božím, ktoré nachádzame v liste Židom v 13. kapitole vo veršoch 8 až 9 takto. Ježiš Kristus, ten istý včera i dnes i na veky. Nedajte sa zavádzať rozmanitým a cudzím náukám, lebo je dobré, keď sa srdce posilňuje milosťou a nie pokrmami. Tí, čo si podľa nich zariadili život, nemali z toho úžitok. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Milé sestry, milí bratia, našom pánovi Ježišovi Kristovi. Prišiel čas, o ktorom sa hovorí, že je to čas hodnotenia, Čas zamýšľania sa nad tým, čo sa udialo v našom živote za rok, ktorý z Božej milosti pomaly dokončívame. Božia milosť nám dala dožiť sa ďalších 365 dní aj v tomto roku, ktorý, ako mnohí hovoria, bol ťažkým rokom. Nikto z nás by to nebol povedal, že v takom vyspelom storočí môže prísť choroba, z ktorej sa budeme ťažko spametávať. Koľko ľudí si povedalo na konci roka 2019, ako bude prebiehať ich rok 2020. Všetko je však inak. Človek mieni, Pán Boh mení. Človek si môže zariadiť svoj život môže si naplánovať stretnutia, môže si naplánovať dovolenku či prácu. Ale ako vidíme, všetko toto môže byť márne, keď sa človek spolieha sám na seba. Hľadáme radosť v iných veciach, ktoré sú len dočasné alebo len krátko vydržia. Zaspomínajme si aj my, nad koľkými vecami sme v tomto roku rozmýšľali a nedali sme priestor Pánu Bohu v živote. Koľkokrát sme sa tešili z úspechov a pripisovali sme ich sebe a Pána Boha sme z toho vynechávali. Koľkokrát nám iné veci v živote oddialili Pána Boha. Sme zanepráznení rôznymi inými vecami, ktoré nás odvádzajú od Pána Boha. Tento končiaci rok sa niesol u mnohých akoby v strachu. <kým> Zo všetkých strán sa na nás hrnulo mnoho zlých správ o širiacej sa chorobe. Boli sme zahlcovaní článkami v novinách, správami v televízii, príspevkami na internete a od ľudí okolo nás skoro všade sa niesla bez nádej a mnohokrát sme si aj povedali, keby nebola korona, boli by sme tam a tam, robili by sme to a to. Avšak choroba tu je a ozývajú sa aj hlasy. Kde je Boh? Kde je teraz, keď na svete je pandémia? Čo robí teraz? Veď ako môže byť dobrý, milujúci otec, keď dopustil na zem chorobu, ktorá nám možno zobrala spomedzi seba najbližšiu osobu tak tragicky, tak náhle. Od niekoho by sme mohli počuť známu argumentáciu, koho pán Boh miluje, toho krížom navštevuje. V niečom to môže byť pravda. Boh zasiahol, aby nás preskúšal, či budeme hľadať pomoc u neho, alebo budeme hľadať pomoc niekde inde. Ale na druhej strane nás Boh nechce zničiť. Keby to chcel, urobil by to už dávno. Pán Boh stvoril človeka nie preto, aby sa s ním zahrával, ako so svojou hračkou. Aby, zo, aby ho ovládla, ovládol a neskôr ho usmrtil. To nie. Pán Boh stvoril človeka zo svojej lásky. A keď dopúšťa aj takéto skúšky, tak nás neopustí. Neopustil nás ani teraz, v čase pandémie. Otázkou však aj teraz pre nás ostáva, tá už spomenutá, koľký z nás naozaj hľadajú pomoc u Pána Boha. Pretože tí, ktorí tak robia, sú aj v súžení zachránení. Aj v súžení dostávajú silu a nádej, aj v problémoch si nezúfajú. Ale máme takých ľudí, ktorí či už v časopisoch, či už v televízii, a niekde inde hľadajú rôzne horoskopy, predpovede do budúcnosti. Čítajú si ich a dávajú na ich radu. Dnešný text nám však hovorí a vyzýva nás. Nedajte sa zavádzať rozmanitým a cudzím náukám. Tieto náuky aj nás, kresťanov, neraz práve v čase skúšok môžu zavádzať niekde inde, aj dnes je toho veľa, čo nás môže a chce odlúčiť od Pána Boha. Ako vidíme, aj za čias apoštolov boli praktiky blúdnych učení prítomné a reálne. Autor textu hovorí, že je dôležité spolahnúť sa na milosť, ktorá posilňuje srdcia. Preto vyznávači Krista nemajú potrebu utiekať sa k iným náukám. Viera v Neho má byť základom nášho života. Pamätajme tak o to živšie, že sa k Nemu, k našej jedinej nádeji, je potrebné sa prilnúť, nasledovať Ho a mať Ho na prvom mieste v našom živote. Zdrojom tejto nádeje a posilnenia pre nás je aj uistenie, že Ježiš Kristus je rovnaký včera, dnes i na veky. On je stále verný, stále pripravený nám pomôcť. Neopustil nás a chráni nás. Nechce nás nechať len tak na pospa svetu. On bol s nami pred rokom, on je s nami aj dnes, on bude s nami aj na veky. A tak nemôžeme len povedať, že ak nás pán Boh miluje, navštevuje nás len krížom. Navštevuje nás práve, že svojou milosťou v jeho synovi Ježišovi Kristovi. Jeho milosť nás chráni. A my máme stále byť za čo vďační aj za to všetko v tomto uplynulom roku. Milý brat, milá sestra, jemu môžeme ďakovať za jeho dobrodenie, ktoré nám preukazoval celý tento rok v našom živote. Za jeho ochranu na cestách, ktoré sme konali z práce a do práce. Za jeho ochranu pri rôznych činnostiach. Za ochranu rodiny, za priateľov, nečakanú pomoc v núdzi ale môžeme aj ďakovať za životy tých, ktorí nás opustili z tejto časnosti. Môžeme poďakovať za to, že sme mohli byť s nimi a že aj oni nás naučili mnohým veciam za ich lásku, ktorú nám Pán Boh preukazoval aj práve cez nich. Môžeme mu byť vďační, že nám zasľúbil, že príde ešte raz a to ako náš osobný zastanca na súde a zoberie si nás tam k sebe. Je pravda, že nevieme, kedy príde, preto je nám potrebné aj neustále bdieť. Tak ako dnes v noci budeme bdieť, keď budeme vítať nový rok, tak je potrebné bdieť stále v tej duchovnej rovine, aby sme boli pripravení na jeho príchod byť stále pripravený a ostať verný Bohu až do konca. Verný v dôvere v Jeho dobrotu a lásku. K tomu sme vyzývaní aj dnes, milá sestra, milý brat. Evangelista Lukáš obdelosti delosti hovorí takto. Majte bedrá opásané a sviece horiace a buďte podobní ľuďom, ktorí si očakávajú pána kedy sa vráti zo svadby, aby mu hneď otvorili, len čo príde a zaklope. Blahoslavení sluhovia, ktorých pán, keď príde, nájde bdieť. Aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Tento rok už o niekoľko hodín skončí. Čas sa kráti a vstúpime do roku nového. Ak sme si tento rok, ak sme tento rok nestrávili dobre, máme ešte časy spomenúť aj na to, čo predsa len bolo dobré, uvedomiť si to, čo, za čo môžeme byť vďační aj napriek problémom, ktoré nás postretli, lebo stále máme byť za čo vďační. Nevieme síce, dokedy bude čas na tomto svete, ale každé ráno, keď sa zobudíme, máme možnosť pocítiť tú milosť, že nám pán dáva novú možnosť stráviť s ním daný deň. Preto obdejme a očakávajme pána každý jeden deň. Počúvajme jeho slovo a konajme podľa neho. Čas, ktorý máme, využijme naplno a tak, ako on slúžil nám, slúžme si navzájom. Aj to môže byť prejav našej prípravy, nášho nasledovania svojho pána. Služba blížnemu je ako služba pánovi. A možno aj v čase lockdownov či karantén si môžeme uvedomiť práve vzácnosť tohto rozmeru vzťahov, vzťahov a služby svojim blížným. Milý brat, milá sestra, Záver občianského roka je tu. Hoď možno nebol taký, aký si, ho, aký si ho predstavoval, bol možno pre teba poučný. Zo strachu pred chorobou si nemohol nikam ísť. Je to pre teba zlé, ale môžeš byť vďačný za to, že aj na tých cestách, ktoré si konal, bol s tebou Boh. Pán bol s tebou. Ten, ktorý je s tebou stále, včera, dnes i na veky. Veď, že na neho sa môžeš vždy spolahnúť v akejkoľvek situácii, on ti pomôže dať ti zdravia, ale i napomenutia. Nehľadaj preto iné veci, ktoré síce môžu vyznieť pekne, ale sú len krátkodobé. Pán Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. On je s tebou, on je a bude s tebou a nikdy ťa neopustí, tak ako aj nám zasľúbil. On ešte príde, aby nás zobral tam, kde je aj on. Preto bdejme, zostaňme mu verní. Skratka, Pripravujme sa na tú hodinu. Amen. Skloňme sa k, modli k modlitbe. Všemohúci Bože, Otče náš nebeský, ďakujeme Ti za Tvoju milosť, že si sa nám dal dožiť aj tohto roku. Ďakujeme Ti za ochranu, ktorú si nám preukazoval, keď strach z choroby číha na každom kroku. Daj nám, prosíme, pevnú dôveru v Teba, že Ty, aj keď dopustíš, ale neopustíš. Neopustil si nás, aj keď mnoho hrešíme. Dal si nám ako dár svojho Syna Ježiša Krista, aby sme videli Tvoju lásku. My si však niekedy tento dar nevážime. Prosíme, odpoznam to, Pane Ježiši Kriste, vieme, že sme nehodnými služobníkmi Tvojimi, ale Ty máš nad každým človekom zľutovanie. Buď aj mne hriešnému milostivý a svojho ducha mi neodnímaj. Od svojej tváre nezavrhni ma, ale pomôž mi cez Tvojho ducha žiť novým, lepším životom. Amen. Trojediný Pane Bože, na sklonko tohto roku ťa ešte chceme prosiť za církev Tvoju svetu, za Tvoje slovo a sviatosti, za ľud náš i všetky národy sveta, za pokoj a mier medzi nami, za príhodné počasie a úrody zeme, za otcov i matky, manželov i manželky, dietky i potomkov našich, za nemocných a umierajúcich, za pracujúcich i putujúcich, za prítomných i neprítomných, za priateľov i nepriateľov, za všetkých všade. Odvráť od nás všetky zlé telesné i duchovné neduhy, blúdy a úzkosti, nespravodlivosť a nenávisť, lakomstvo a píchu, nemoci a živelné pohromy, vojny a nepokoje a všetky ostatné zlé navštívenia. Otvor svoje ruky k požehnaniu cirkvy i vlasti našej, domov a príbytkov našich, ľudu i národa nášho. Pre meno Tvoje sveté a zasľúbenia Tvoje, pre divné skutky Tvoje a milosrdenstvo Tvoje, buď s nami z pokolenia na pokolenie. Buď s nami vo chvíľach týchto i budúcich, dnes, zajtra i na veky. Pane, vyslíš nás. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posved sa meno Tvoje, priď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť vám a pokoj od toho, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde, od pána Ježiša Krista, na veky požehnaného. Amen. Bratia a sestry, prajem vám pokojné dožitie tohto starého roku a pri vstupe do nového roku vám želám hojnosť Božieho požehnania a pevnú nádej, ktorú máme v našom pánovi Ježišovi Kristovi. Nech vás trojdenný Boh ochraňuje na každom vašom kroku. Amen.